Pri prvom cviku poprosíme pacienta, aby sa postavil na jednu nohu, bedro, koleno, druhý prst pekne v jednej línii, aby tam nebol žiadny X ani nič podobné v tom kolene. Pánva. Pánva je pekne vodorovne, ramena sú vodorovne. V tom miernom podrepe to udržím. Druhú nohu mierne vyššie koleno, pevné brucho, podsadená pánva, druhá brada. Udržať túto pozíciu. Pekne aktivované svaly stehna, pekne aktivované svaly na predkolení. Keď vidíme, že pacient to zvláda, položím nohu. Samozrejme, na to, aby nám zabrali stabilizátory pánvy a všetky svaly, odcvičíme obe strany, aj tú zranenú alebo operovanú, aj druhú. A postupne môžeme pridávať aj zložitejšie nestabilné plošiny. Či už to bude balančná kocka alebo rôzne válce. Postavím sa hore, jednonožne a ten istý cvik. Mierny podrep, zafixované lopatky, pánva vodorovne, ramena vodorovne. Tak a už to udržiavam. Udržiavam pomaličky. Čiste iba tento postoj. Vidíme, že je to už náročnejšie. Čím je hĺbší podrep, mierne hĺbší podrep, tým to už bude náročnejšie aj pre ten samotný stehenný sval. V domácich podmienkach stačí vziať normálnu karimatku, yogamatku, buď ju poskladám na 2-3 vrstvy, alebo ju môžem zrolovať do rolády. Postavím sa na 3 vrstvy karimatky, na druhú nohu, stojím na ľavej, druhú zodvihnem, zafixujem lopatky, pánva vodorovne, ramena vodorovne, bedro, koleno, členok, hĺbší podrep na tej jednej nohe. Tak a vidíme, že to má plus minus podobný efekt, ako mala tá balančná kocka. Udržím to, keď to človek zvláda, už pomaličky môžeš ísť do prekračovania, to znamená, že natiahneš ho, ťukneš na podlahu, hore koleno, dozadu, ťuknem dozadu a s tým, že trub je pekne fixovaný, zafixované lopatky a už pracujem iba tou nohou. Tak, som v podrepe, hore koleno, dozadu. Tak ako pri tých prvotných cvikoch ideme podrep jednonožne, podrep na nohe, ktorá je na balančnej plošine, zafixované lopatky, pevné brucho, vodorovná panva, vodorovné ramena. Druhá noha. Môžeme využiť klské podložky, ako je Flovin, alebo môžeme použiť obyčajný utierak na plávajúcej podlahe alebo na dlaždiciach. A opisujem čo najväčší polkruh 180 stupňov po podlahe a pomaličky naspäť. Snažím sa urobiť čo najväčší ten polkruh. Noha vystretá v kolene, tu na podrep, pánva zafixovaná, trub zafixovaný. Pacient nepozerá priamo do zeme, ale pred seba, tak poprosím, jednonožne stred, presne tak, kolenko ostáva takto pokrčené, pomaličky prenášam 70, 80, 100% hmotnosti, zadnú nohu odlepím, pánva vodorovne, ramena vodorovne, pevné brúško držím v podrepe, noha môže ísť dopredu, tak a už snažím sa udržať pekne vodorovne tú balančnú plošinu, môžem ťuknúť do tej balančnej, alebo urobím mierny atak na pacienta, tak aby udržal ten balans. Prenesiem váhu, to je ono, odlepím zadnú a teraz zadná noha vystretá dozadu tu na ku mne. Tak a pekne idem do predklonu, nakloním sa dopredu. Tak, lopatky zafixujem, vystriem zadnú nohu, udržím to 2, 1 a idem naspäť sa vystriem.